Ale prečo ma o to neprišla babka poprosiť sama? Prečo poslala teba? Neviem, asi sa bála, že si na ňu naštvaná. Alebo že by si ju nepustila k slovu. To je pravdepodobné. No, tak čo? Pomôžeš nám alebo nie? Samozrejme, že vám pomôžem. Musím uznať, že to nie je zlý plán, aj keď to vymyslela ona. No, hej, občas nie je márna. Ale to ju neospravedlňuje. To nie, to nie. No, škoda, že nemôžeme byť na tej akcii spolu, sami. To je teda naozaj obrovská škoda. No, to teda je, lebo keď sme sami, tak nám nič iné netreba. Teba takéhoto sebaistého mama už porodila, alebo si sa to niekde naučil? Ty, ja nechápem, prečo sa my stále hádame. Čo? Veď pozri sa, ako pekne spolupracujeme. Spolupracujeme, pretože nemám na výber. Takže ty si rob svoju časť plánu a ja si budem robiť svoju, okej? Okej. Dobre. A neboj sa. Prídu lepšie časy. Tak ahoj.